pre autisti Prešov, Vlaščov, Srti, Šielika na medzinárodnej konferencii venovanej výkladu včasnej diagnostiky a intervencii detí s podozrením na poruchu autistického spektra. Vďaka našej kolegyni Lívii Michnovičovej a vďaka kolegom z Latrop Univerzity v Melbourne sme objavili aplikáciu na rozpoznanie včasných znakov autizmu, ktorú sme s finančným vznikom AC Slovakia mohli priniesť na Slovensko a preložiť. Chcem sa poďakovať našim českým kolegom, pani Kateřině Zorovej z Nauky z Praha a pani Romani Štrausovej z CPA Praha za to, že merali cestu až k nám, sú našim vzorom už do Európy. A rovnako ďakujem aj všetkým domácim slovenským prednášajúcim a všetkým účastníkom konferencie, že ste sa rozhodli stráviť tento deň s nami a venovať ho hľadaniu efektívnych ciest pomoci deťom s autizmom a ich rodinám.